Vysokofrekvenčná ventilácia maskou predstavuje jeden zo spôsobov neinvazívnej ventilácie, ktorá sa dá využiť pri edeme pľúc, pri útlme dýchania, pri rekuralizácii a podobne tak, kde sa vôbec neinvazívna ventilácia používa. Prístroj, paravent je vlastne ten istý, pripojovacia hadice takisto. Maska by mala byť s mäkkým okrajom a priesvitná, aby sme videli prípadné zvracanie alebo peny, ktoré z úst pacienta môžu vytekať. Skladá sa z prepojovacieho elementu, multitriskového generátora, zvyčajne číslo 10. A to tak, že pripojovací element, redukcia, sa pripojí na masku a do nej sa pripojí multitriskový generátor tlaku. Hadice sa pripájajú štandardným spôsobom na multitriskový generátor tlaku, zvyčajne do dízy číslo 3. Takto vyzerá správne pripojenie generátora a hadicového systému. Potom sa maska naloží na tvár pacienta a ventiluje sa zvyčajne v pomere 1:1, frekvenciou 120 a pohonným tlakom od 160 do tých 200 kilopaskál. Takto vyzerá pripojenie masky na tvár pacienta. Musí byť nasadená dosť tesne, i keď únik do 30-40% nie je problémom. Ventilujeme minimálne tlakom okolo 160 kilopaskálov pri pomere 1:1 frekvenciou 120 cyklov na minútu. Vysokofrekvenčná ventilácia maskou je kontraindikovaná u hlbokého bezvedomia a taktiež je kontraindikovaná u pacientov s ťažkou akútnou astmou.